obednejších hodinách v byte nevidiacej ženy v Giraltovciach začalo horieť. Ste začali horieť, čo sa stalo vlastne? Stalo sa tak, že vlastne boli sme v byte, máme krb, no a ja som bola v kúpeľke, som sa bola ako sprchovať a umývať. No a mám na návšteve kamaráta a vlastne on išiel, povedal, že keď ja idem do kúpeľky sa umyť, on zatiaľ ide pre drevo do kotolne. No a jak ja som vyšla z kúpeľky, tak som zacítila dym v byte. No volala som po ňom, ale on v byte nebol. Ako? No a tak ma napadlo, že hovoril, že ide pre drevo, tak som rýchlo utekala dole do kotolne. No on vyšiel hore, no ale tam už začalo strašne dymieť, začal vodu liať tam, ale to už nepomohlo proste. Museli sme z bytu utekať von, pretože to už sa nedalo tam dýchať. A nevieme, čo sa stalo, či niečo vypadlo z krbu, alebo či... A vy ste nevidiaca, áno? Ja som nevidiaca, áno, ale ja som pritom nebola, ja som bola v kúpeľke, ja som vyšla a tam bol úplne dym v celom byte. Čo s vami bude? Čo by so mnou malo byť? Tak zranená nie som, chvála Pánu Bohu, no ale... Jedna osoba RZPčkou bola prevezená do Svidnickej nemocnice. Jednu osobu, ktorá bola v byte, ktorá sa pokúšala uhasiť požiar, sanitka odviezla na ošetrenie. Naša jednotka bola privolaná k požiaru trojizbového bytu na ulici Dukievskej v Giraltovciach. V byte vyhorela jedna miestnosť, obyvacia zasahovalo tu na 3 jednotky hasičov. Momentálne celé vyšetrovanie je v štádiu dokazovania, takže bližšie sa len dokáže vyjadriť. Polícia opaskovala celý priestor. Z Giraltoviec, redakcia spravodajstva a Erik Hiller-Lakatošovie, Press TV.